to bolo večer nejakých 5 hodín, tak sme boli vonku z kasáreň a tam sme sa dovolili, no šli sme na pivo proste. A tam sme sa dovolili, jak to zrobíme, že ja zoberiem zbrane, že zo skladu zbraní ručných na baterii a on ma bude čakať pri autoparku. Ja som pomohol svojím spôsobom aj Braňovi, lebo Braňo je človek, ktorý má strašne veľké srdce a on bol slabo, taký dosť slabšie priebojný. Preto možno, že ho zneužívali, preto možno, že šikanovali. Nikdy nechcel prenášať ich nezmyselné velenie a ich príkazy na niekoho iného. Radšej si to on vytrpel sám. Keď povedali nejakú hlúposť, tak on jednoducho tak si urobil po svojom. A vlastne toto nás zbližilo tým, že on bol nadporučivý, ja som bol v základiach, teda v základnej službe, ale tá ľudskosť tam zostávala stále. A to bolo medzi dôstojníkom a vojakom ojedinele. Preto, lebo dôstojník bol niekto, vojak bol nič. Pošli sme do parkovacieho priestoru DOCR-eckého oddielu a chvíľku sme počkali, kde je strážny, jak som videl, že prešiel, že už ide preč. No a keď 3-4 minúty sme počkali, potichy naštartovali delo a potichučky sme išli pomaličky. Tú poplachovú bránu som otvoril samozrejme, od toho už som mal kľúč tiež pripravený. Otvoril som bránu, naskočil do dela tiež, no a išli sme, to je výcvikový priestor. A prešli sme, on ten Jano... To bolo v noci, hej, asi. Hej, už bola tma. Mm-hmm. To bolo nejakých 10, po 10 hodine. A on, ten Jano, on bol ženatý. A mal fotku ženy a on si ju položil pred seba, jak išiel, jak sme išli. Začalo mu to vŕtať v hlave a proste zastavil. No, pýtal, čo robíš? Hovorí, vieš čo, ja nemôžem, ja idem nazad a ukázal mi fotku. V určitej chvíli sa mi nejak vrátili myšlienky a spomienky na tých mojich najbližších. A mal som dokonca aj v tej technike fotku tej dajšej mojej ženy a mojho chlapca. A vlastne tedy som si uvedomil, že nie, že nechcem, ale že není šanca. Jeho ani nazad, ak išiel, nikto ho nezadržal. Sice už bolo zistené, že dvaja zobrali jednu úfnicu a išli, ale ešte neboli na ceste nejaké hliadky alebo nejaké, že by vrtuľníky lietali, že a takto. Alebo nejaká patracia akcia, kde sa to delo nachádza. Ešte nič poriadne nebolo rozbehnuté. A ja som išiel a chcel som sa z toho vlastne civilného priestoru čo najskôr dostať. Myslím, je tma. A jak som posudzoval časový odstup, tak myslím, tak tu by ešte nemuselo byť nič. To som stopol auto. Malý dieťa. 5 alebo 6 ročné. A ten chlap sa mi pýval, čo sa deje? Vy ste vojak? Alebo hovorím, som vojak, máme cvičenie také. Mňa naháňajú. Som povedal, že to je súčasť cvičenia. Ja musím sa dostať na určité miesto, aby som splnil úlohu, akú mám. Aha. Ste mu nenávali, no som... Nie. Aha, to sa robí aj u nás. Tak poďte, sadnite si. Sadol som si. No nebol tam policajt. Nebol teda príslušník bezpečnosti a stopol to auto. A jak sa pozrel do auta, tak ukázal vypnúť motor a mňa vyzval, aby som vystúpil. A dal ruky za hlavu. Na prvé napadlo, no ja ti dám ruky za hlavu. Takže v tom momente som si uvedomil, že vedľa mňa sedí to malé dieťa. A ja keby som aj to, na toho policajta vystrelil, alebo jeho smerom, že ho zastraším, alebo čo, a zmiznem, hej, obehnem auto a zmiznem mu v lese, on ten policajt by mohol strelať, čo keby trafil to diecko. A v podstate to prebehne taká myšlienka a
iniciatorom toho, že by to decko mohlo byť zastrelené, som bol ja, pretože ja som začal prvý strieľať. Že to prebehne, taká myšlienka, to je... Tak som zrobil to, čo policajt, že by zadoval, no to skončilo. Je to, teraz je to s toho odstupom času, človek povie, že no, nemuselo sa, ale takzvaná železná opona dokázala v ľuďoch evokovať iné myšlienky a iné pocity. Dneska máme hranice otvorené a dneska vlastne utekám naspäť zo zahraničia domov. Lebo sa tam necítim dobre, lebo viem, že mám rodinu tu, ale v tej dobe bola to taká výzva niečoho nového. Život tam bol úplne iný, bola tam nejaká sloboda, bola tam všetko bolo modernejšie, nebola tam tá jednotvárnosť, tá šedosť. A hlavne, čo tam nebolo, že ľudia si mohli otvorene povedať, čo cítili a čo chceli. Čo vlastne tu nebolo. My sme mali zviazané nielen ruky, ale aj ústa.